Pán Huliak, dnes je váš deň. K vašim dnešným meninám vám preto z celého srdca prajem, aby ste sa ako minister cestovného ruchu a športu venovali výlučne činnosti, ktorá spadá pod toto ministerstvo a nezasahovali do súdnych konaní vašimi tlačovými konferenciami iba preto, že vášho kolegu pána Ivana Ševčíka evidentne ťaží svedomie. Prajem vám, aby ste nezaťahovali Mikuláša Černáka do vašich stranických hier, keďže on sa o politiku nezaujíma a vám to zrejme slúži okrem iného k tomu, aby ste si nazbierali politické body, ktoré ste stratili v čase, keď ste sa zavrhnutia hodným spôsobom uchádzali o ministerský post. V spoločnosti vyvolávate svojimi vyjadreniami iba nenávisť, polarizujete ju, čo nie je na prospech národa. Žiadame vás, aby ste o otázkach, či výkon trestu Mikuláša Černáka splnil účel, nechali rozhodovať kompetentných odborníkov, ktorí s ním dlhé roky pracovali, ako aj znalcov pribratých súdom, ktorí ho kompletne vyšetrili, a v konečnom dôsledku nezávislý súd, ktorý bude o tom rozhodovať. Nezavádzajte verejnosť vyhlásením, že Mikuláš Černák je podozrivý z 37 skutkov, pretože toto je informácia, ktorá sa nezakladá na pravde. Ak zavádzate a klamete národ v takejto veci, prečo by vám mali veriť všetko ostatné? Akú majú ľudia garanciu, že im nebudete klamať aj v iných závažných veciach? Nás, ako aj celú spoločnosť, by zaujímal aj iný pohľad, a to ten, že v koho záujme a so zrejme eminentným cieľom poškodiť Mikulášovi Černákovi, jeho 83-ročnej matke a jeho rodine vrátane mňa, vystupujete na pôde parlamentu vy, pán Huliak. Toto je otázka, ktorá by mala byť dnes zodpovedaná. V mojom ďalšom videu vám prinesiem odpoveď na otázku, prečo pán Ševčík už niekoľko mesiacov tak ostro vystupuje proti Mikulášovi Černákovi.